X3 je jeden z najdôležitejších modelov mníchovskej automobilky, preto nedivu, že BMW do novej, v poradí už tretej generácie, upriamuje skutočne veľkú pozornosť. Pravdu povediac, za test tohto auta som skutočne vďačný, nakoľko predčasom som mal možnosť vyskúšať ako nové GLC-čko, tak aj Q5-ku, takže si to viem veľmi dobre a živo porovnať s najväčšou konkurenciou tohto auta a preto aj toto video som sa rozhodol niesť v takej porovnávajúcej rovine, kde vám poviem môj osobný názor na novú X3-ku vzhľadom k jej najväčším rivalom. Z tohto pohľadu by laik asi novinku od predchodcu nejako nerozoznal, nakoľko naďalej sme svedkami tej charakteristickej X3-kovej línie, takže BMW ide trochu v tých šlapajach Audi, keďže aj predošla Q5-ka sa z profilu od tej novej prakticky nelíši. Na rozdiel od GLC-čka, ktoré je od GLK-čka diametrálne odlišné. Keďže ak prejdeme dopredu, tu si už novú X3-ku rozhodne o tej predošle nepomýlite. Práve naopak, predná časť sa vo veľkom ponáša na väčšiu X5-ku, takže aj tu sme svedkami toho, že i BMW postupne zjednocuje dizajn svojich modelov a zároveň sme svedkami aj toho, že medzigeneračne toto auto citeľne narastlo, nakoľko keď si to porovnáte s GLC-čkom a Q5-kou, tak tá predná kapota je citeľne väčšia a celkovo maska masívnejšia než v prípade tej konkurencie. Aj napriek tomu však koeficient odporu vzduchu má hodnotu len 0,29, čo je tiež veľmi pekný údaj. No a skrátke, opäť o čosi väčšie hladvinky. Po vzore sedmičky si X3 prevzala tie aktívne klapky, ktoré sa otvárajú v prípade potreby. Napokon v základe Bixenony, v mojom prípade fulletky, ktoré dostali taký agresívnejší a hranatejší tvar aj tých Angel Eyes. No a zaujímavosťou je, že na rozdiel od 3, 5 alebo 7, tie svetla nie sú napojené na hladvinky spolu, takže vidíme taký odlišný jazyk tých X-kových modelov v porovnaní s tými klasickými. Aj zadná časť pôsobí podstatne modernejšie a dospelejšie. Tie svetlá sú síce na môj vkus možno až príliš veľké, respektíve z istého uhla pohľadu to auto vzadu vyzerá tak trošku korejsky, to nazvem, ale dizajn tohto auta ako taký hodnotím veľmi pozitívne a priznám sa, že osobne dosť bojujem s tým, či sa mi tá X3 páči viac ako GLC-čko, ktoré bolo doposiaľ môjim favoritom v danej triede. No ako zvyknem hovoriť, do veľkej miery by moje rozhodovanie uľahčila príslušná konfigurácia, ktorá viete auta dosť citeľne odlíšiť. Aby som bol presnejší, medzigeneračne toto auto narastlo v razvorovom o 55 mm, je o 55 kg ľahšie, stojí na novej platforme, svetlá výška je celkom slušných 205 mm, no a napokon môžete mať to auto obuté na 18 až 20 na palcových diskoch, toto sú 19 pre priblíženie. Už v základe plne elektricky ovládané veku batožinového priestoru. 550 litrov, čo si myslím, že je skutočne dostačujúca hodnota. Napokon dvojité dno. GLC-čku dáte pod to plátno cestovnú tašku, možno aj dve. V tomto prípade jedna baranica, druhá šál a túto taštičku. Čiže ten priestor je pod tým plátnom o čosi menší. Plusom však je, že to plátno je na plynovej spere. Takto efektne si viete zložiť sedačky, vznikne úplne rovná plocha. No a aby som vám ukázal najväčší progres tohto auta, opäť raz musím použiť môj prešpekulovaný strih. Takže osobne totiž považujem za najväčší highlight novej generácie práve interiér, respektíve dizajn a spracovanie palubnej dosky, nakoľko konečne aj X3 sa píši pekným, kvalitným a naozaj obstojným interiérom, ktorý zodpovedá danému roku. Konečne parádny, pekný, takže super volant, lebo BMW dlhé roky bojovalo s volantmi, alebo bojuje, nakoľko takej trojke, keď si nekúpite M-kový volant, tak ten volant je to doslova tragický. Tu na skutočne palec hore. Plne digitálne budíky, ktoré v podstate
poznáme z novej 7-ky, respektíve už aj novej 5-ky. Zaujímavosťou je, že čo som si všimol, BMW je asi jediná značka, ktorá v prípade digitálnych budíkov neponúka možnosť dať mapu zobraziť do budíkov. To znamená, že tú mapu stále máte buď tu, respektíve na head-up displeji, ktorý je mimochodom najlepší head-up displej v aute. Skutočne veľký, vyše 10 cm, možno aj viac. Od rýchlosti značiek, keď si listujete v zozname hudby, respektíve rádia, ten list, ako sa vám vysunie, toto je obrovská pochvala, čo sa týka toho head-up displeja. Tie budíky sú veľmi pekné. Zaujímavosťou je, že v podstate tá grafika stále sa drží tých dvoch hlavných ukazovateľov alebo tubusov, čiže žiadne futuristickejšie prevedenia ako v prípade Audi alebo Mercedesu, kde si viete dávať také kadejaké progresívne štýly a podobne, sa nekoná, stále dominantné dva kruhy, teda rýchlosť a otáčky. Toto je klasické zobrazenie, následne eko a napokon športové. Napokon eDrive. Stále to hovorím a opäť to zopakujem, eDrive je najlepší multimediálny systém v autách. Toto už je nová generácia, 10,25 palcová obrazovka. Tá grafika nie je možno až na takej úrovni ako Mercedes, ale čo je pravda, čo sa týka rýchlosti, intuitívnosti hlavne, tak ten eDrive je naozaj top a páči sa mi, že v novej generácii máte takéto gadžety alebo nejaký ten home screen, kde si viete nastaviť čokoľvek chcete, takže na mojom prípade rádio, navigácia a povedzme počasie. Ak sa vám to nepáči, prejdete, dáte si moje vozidlo, podržíte, dáte si to tu a dáte si takto, ako len chcete, späť. Pecka. Samozrejme, highlightom sú gesta. Možno táto hlasitosť vás to omrzí časom, lebo máte to na volante, ale čo sa mi páči, a toto je na 100%. Ani sa nemusíte pozerať, to sa mi páči. Takto zrušíte hovor, respektíve ak vám zapne dopravný servis, tak takto rukou ho viete zrušiť. Paráda. No a čeršničkou na torte je kamera predná a napokon režim, napríklad keď cúvate. Halúzie, čo je super, že točíte volant, točí sa aj kamera, respektíve netočí sa kamera, ale ten náhľad tej kamery, lebo ona je taká širokouhla, čiže pecka. A plus cúvate povedzme k stene a ste od nej 10 alebo 15 cm, tak automaticky vám svične ten pohľad na pohľad z hora a vidíte si to auto reálne, koľko máte tú vzdialenosť. A potom následne, keď dáte D-čko a idete dopredu, automaticky vám prepne na predný pohľad. To je úplne že perfektná kamera. Dovolím si tvrdiť, že hlavne v noci nie je až tak kvalitná ako v prípade Mercedesu, plus tá kamera sa nevysúva z toho veka, takže je, často ju musíte čistiť, to je taký mínus, ale inak plus viete si to takto pohybovať, čo je úplne že dovidenia. Aj keď je pravda, sedel som teraz v novej A8, ktorá má v podstate toto isté, akurát ten pohyb nerobíte takto, lebo vidíte, že niekedy ten pohyb nie je to úplne rýchle a také dokonalé. V tej A8 chytíte a prstom to posúvate. Priestorovo je to super, panoramatická strecha, ktorá je mimochodom medzigeneračne o 12 cm dlhšia. No a myslím si, že obdobne by som mohol chváliť aj vzadu. Však poďme sa pozrieť na to. Zväčšenie rádoru prinieslo viac priestoru dozadu, čo vidíte, že už je tu očosi opäť viac priestoru. Pravdou je, že sedáky sú až prekvapivo krátke, takže ono to opticky vyzerá, že je tu viac priestoru, no ako vidíte, ten sedák je kratší. V porovnaní s Q5-kou je v podstate takým nedostatkom to, že ani tu, ani v GLC-čku nemôžete pohybovať tú zadnú lavicu. Maximálne si viete nastaviť sklon toho sedadla, ale vidíte, ja sa tu zmestím úplne v pohode. Keďže ide o SUVčko a Martine nám cez noc krásne nasnežilo, tak nemôžem vynechať ani nejaký ten terén, aj keď samozrejme nejdem to nejako hrotiť. Skoro vám ukážem, čo asi toto auto dokáže na čerstvom snehu. Prvá zásadná informácia,
X3 nemá ani v prípade najnovšej generácie vzduchový podvozok, čo je možno jeden z najväčších mínusov v porovnaní s GLC-čkou, respektíve Q5-kou. A dokonca vy tu nemáte žiadny ani offroadový alebo nejaký iný režim okrem Eco, Comfort a Sport, kdežto napríklad v Q5-ke máte režim Allroad a dokonca ešte aj Offroad, kde sa auto potom aj zdvihne a podobne, čiže aj inak funguje ten pohon Quattro Ultra. Tu síce ten pohon 4x4 funguje akože famózne, plus je to Baurak, takže zadok vám ťahá a pekne si tu viete driftovať. No nemáte v podstate nič, čo by ste si tu vedeli nastaviť, takže momentálne idem v komforte a uvidíme, čo to spraví. Idem po cestičke, je tu čerstvý sneh, predo mňou normálne by som mohol ísť rovno, avšak ja tu mám takúto zasneženú lúku, kde je takých minimálne 20 cm snehu, očividnejšieho predo mňou nejaký traktor, keďže tu robil také hlboké koleje, no uvidíme. Hrabe sa pekne. Ten zadok vás tak vyťahuje ako nič. Tu je také kríženie. Pohodičke. Ešte to zacúvam, skúsim to vykrížiť do druhej strany. Derie sa to slušne, keď tam zacúvam cesto. Lebo je tam taký briežok, takže ten pohon musí tak sofistikovane pracovať. A očividne aj pracuje. Skúšam tiaľto sa pohnúť. Tu už je to hlboké. Momentálne mám zapnutú tú trakčnú kontrolu, vidím, ako mi tu blíka. Keby som ju teraz vypol, tak by som to musel preplínovať, ale tu by som sa v podstate iba zabáral, takže momentálne si nechám zapnutú. Pecka. Akože toto je do veľkej miery aj otázka pneumatik, lebo môžete mať aj Hammer H1, keď tam nemáte offroadové pneumatiky, tak ste nahratí. Koľko to ten zadok, ako to driftuje? To je krása. No a následne ešte takýto malý priežoček ďalší do kopca. V podstate stále jazdím na komforte. Vidno, ako mi bliká trakčná kontrola. Keď ju vypnem, tak už to má problém, ale ten zadok. Je to Baurak. BMW je stále doma hlavne na cestách, čo potvrdzuje i absencia vzduchového podvozku. Navyše jasne dokazuje, že ho nepotrebuje ani na dosiahnutie pohodlnej jazdy, nakoľko zmes komfortu a športovosti sa darí v nichove namiešať čoraz lepšie. Nová X3 je toho jasným dôkazom, keďže medzigeneračne podvozkovo síce zmekla, tradičné držanie stopy a tuhosť sa nevytráca. A to je to, čo sa mi na nových Bavorákoch nesmierne páči. Ani to neviem presne opísať, no za volantom máte extrémne istý, presný a hlavne pevný až tuhý pocit z auta. Proste nie je zbytočne preposilované, nekolíše sa, v interiéri nič nepracuje, nevrzga. V roku 2018 sú už k verzii 30D chválospevy asi zbytočné. Parádne odlučnený 265 koňový naftový 3 liter s maximálnymi 620 Nm je za prítomnosti špičkovej 8 stupňovej prevodovky rozhodne najideálnejšou voľbou. Stovku dáte pod 6 sekúnd, zatiaľ čo pri pokojnej jazde nie je problém jazdiť pod 7 litrov. Vo finále sa mi naskytá otázka, či naozaj potrebujete o čosi väčšiu X5-ku. Pri výslednej cene vyše 84 000 eurokoruniek, však za zváženie stojí už asi aj tá.